atmosféra tých teórií s banánom, hej? A dneska si preberieme ďalšie tri top, také, ktoré som našiel, akože týkajúce sa tejto témy, čo budeme dneska preberať. A je to 11. november. Viete, čo sa vtedy stalo? Dúfam. Nie. Teda. Nie. Tedy padli dvojičky, bol teroristický útok na dvojičky. Ale aspoň sa o tom tak hovorí, že to bol teroristický útok, takže ideme si povedať také tri najkonšpiračné teórie. A ideme na prvú. Prvá je, že prečo vlastne ozbrojené síly ostali na zemi. Že prečo sa nebránili voči tým lietadlám, ktoré leteli na tú budovu, lebo oni už vedeli, že tie lietadlá uniesli a majú v pláne zaútočiť, ale vláda USA nič nerobila proti tomu. A konšpirační teoretikovia tvrdia, že to bolo spôsobené tým, že vtedy bol viceprezident Dick Cheney. No, blbé meno, ale tak čo by mal narobiť s tým. A on vydal nariadenie tým jednotkám, aby ostali na zemi a nezautočili proti tým teroristom údajným. Takže vlastne teoretikovia si myslia, že za to môže on, lebo on im to nariadil. A kvôli nemu celá tá vlastne budova, teda dve budovy, spadli. Ale oficiálna verzia tvrdí to, že zariadenie, ktoré malo umožniť lokalizovať tie dve lietadlá, bolo zničené, pretože únoscovia to nejako spravili tak, aby, no, že proste ten prístroj vypli a proste znemožnili tú lokalizáciu, ale to je oficiálna verzia. A druhá teória, že tie budovy, obidve dvojičky, boli odpálené bombou. No, oficiálna verzia tvrdí to, že ako tie dva stroje, dve lietadla narazili do tých budov a následný požiar, ktorý vznikol, spôsobil to, že to je nočné konštrukcie, to vlastne neudržali a zrútili sa. Ale konšpirační teoretikovia tvrdia, že to tak byť nemohlo, pretože len dve lietadlá, keď tak proste porovnajte si tú budovu a lietadlo. To lietadlo narazí do tej budovy, tak není možné, aby celé spadlo kvôli jednému lietadlu. A takže vlastne myslia si, že tie budovy boli podminované a boli tam naukladané bomby, aby vlastne keď to lietadlo do nej narazí, aby sa aktivovali, vybuchli a dopomohli tomu, aby tie budovy mohli spadnúť úplne. A tretí top sa týka nezrovnalostí v Pentagone a Pensylvánii. Vlastne okrem tých dvoch lietadiel, ktoré leteli na World Trade Center, čiže dvojičky, leteli aj ďalšie dve, ktoré sa uniesli. A jedno havarovalo v Pensylvánii a druhé narazilo do Pentagonu. Vlastne to prvé, ktoré narazilo do toho Pentagonu, si konšpirační teoretikovia myslia, že bola na ňu odpálená raketa a preto sa tam zrútilo a nezanechalo žiadne trosky, lebo vlastne vybuchlo. O tom lietadle pensylvánskom sa hovorí to isté, pretože bolo to veľké lietadlo a zanechalo po sebe strašne málo trosiek, takže hovorí sa o tom, že aj to druhé lietadlo odpalili raketou, ale oficiálne verzie tvrdia, že na tej palube sa strhla panika a kvôli tej panike a tým ľuďom, čo si tam kričali a panikali, tak kvôli tomu sa to lietadlo zrútilo. O tom bol natočený aj film, neviem teraz, ako sa presne volal, ale bolo to natočený aj film. No, to by bolo zase pre dnešok všetko. Bolo to tiež také krátke, pretože budem dávať len top 3 konšpiračné teórie. Proste nájdem nejakú tému, nájdem si k tomu tie teórie, poviem vám 3 vo videu, tie najväčšie top. A tak to bude chodiť ďalej tejto sérii. Dúfam, že sa vám teda páči. Ja som strašne rád. Pri prvej časti už je 102 lajkov, takže vidno, že sa vám to páči, je to super. Nezabudnite aj teraz lajkovať, zdieľať, ak nemáte odber, tak mi ho dajte, komentujte. A dobre sa majte a zdarom ostávajte. Up.